Zatiaľ najlepšia z Češiek. Uvidíme ešte Gabrielu Sadkovú, ale ešte pred ňou Evalina Hočevarová. Včera stratila 12 stotín na Líbrovú v kajaku, dnes teda s jednolistým pádlom. Trošku divoké prehodenie na dvojku, ale zvládla to. No, tak Hočevarovci došli získať, dovolím si povedať, že aj 6 medailí, pretože či ona alebo jej brat Žigalin súťažia vo všetkých troch možných kategórií kajak, kanoe, kajak cross a sú favoriti v každej z jednej z týchto disciplín. Ako si spomenul, Eva dneska má možnosť ísť pre tú druhú medailu, išla krásne napriamo, uvidíme, čo nám povie medzičas, ale zatiaľ to vyzerá veľmi dobre a to sa aj potvrdzuje, takže potrebuje udržať si tento trend zelených čísiel. Teraz potrebuje poctivý nájazd na tesno, ale zvládla to, myslím, že to bolo začisto. Teraz dôležitý skok na ľavú ruku, ktorú svetová 20-ka zvládla veľmi pekne. Áno, aj teraz na 14-ke potrebuje teraz pekne na plochou robiť ten výjazd. Nespraví tam veľký náklon, aby sa jej nestalo to, čo sme videli. A opäť ťuk a tento ťuk bude mrzieť. No uvidíme nakoľko, porovnanie s Bertoncelliovou možno ešte také dramatické nebude, ale Talianka išla výborne ten záver, takže Hočevarová musí pridať, ale takto to nepôjde. Príliš ďaleko od 18-ky, nechala sa sklznúť nižšie, ako by si predstavovala. Teraz o čosi bližšie k 20-ke, ale bude to veľmi tesné porovnanie s Bertoncelliovou. Druhá Kneblová 107,64, tam by to stihnúť teoreticky mohla, je to tak. Hočevarová je druhá a